Evanjelista Lukáš píše, ako sa tak zhovárali a spoločne uvažovali, priblížil sa k ním sám Ježiš a išiel s nimi. Ich oči boli zastreté, aby ho nepoznali. I spýtal sa ich, o čom sa to cestou rozprávate? Drahí mladí priatelia, všetci tí, ktorí teda nás sledujete, pokračujeme ďalej v lektúre a v jednoduchom vysvetľovaní a by som povedal v takom povzbudzovaní pre každú jednu nedeľu. Nachádzame sa už v 3. veľkonočnej nedele a opäť počujeme o tom, ako sa Ježiš z mŕtvych stali stretá so svojimi učeníkmi. Teraz sú to dvaja učeníci, ktorí sú na ceste do Emausy. Ak by sme mohli celú túto opäť celkom dlhú stať nejak tak zarámovať, mohli by sme povedať, že stretnutie s Ježišom Kristom sa deje nenápadne na ceste života. Áno, aj v našom živote častokrát Ježiš prichádza nenápadne a ani o tom nevieme. Dovolte teda 3 jednoduché myšlienky. Prvá je, že títo učeníci emauskí, ako ich voláme, odchádzajú z Jeruzalema. V srdci prežívajú určité sklamanie. Sklamanie z toho, že jednoducho s Ježišom, ako tak povieme jednoducho, to nevyšlo. Symbol úteku od nádeje. Ako oni sami hovoria, a my sme dúfali. Práve toto vyjadrenie tej minulosti. My sme si mysleli, že tento Ježiš naozaj je ten, ktorý nám pomôže. Ten, ktorý nás oslobodí. Ten, ktorý bude skutočným kráľom. Problém ani nie je v tom, že by títo učeníci nevedeli a nepoznali fakty. Fakt je to, že hrob je prázdny. Ale ten problém je v tom, že neveria, že Pán môže konať cez kríž. A že Pán koná cez kríž. A práve toto je to, možno, že najťažšie niekedy aj v našom živote. Keď sa nášho života dotýkajú kríže, naše slabosti, nedokonalosti, nejaká bolesť, utrpenie. Práve vtedy častokrát sa pýtame, prečo. Sme ako títo emauskí učeníci. Na ceste, možno sklamaní, nechápeme. A v tom všetkom, v tom našom kríži, aj v kríži týchto učeníkov, tejto ako keby beznádeje, v tom prichádza on. Ale oni ho nespoznali. A toto sa deje aj v našom živote. Že Ježiš častokrát s nami kráča, ale my ho nevidíme. My ho nespoznáme. My nevieme, že je to Ježiš. Ale on tam je. A toto je prvá myšlienka. Ježiš je stále s nami. Aj keď ho nevidíme, necítime. Zostáva. Je blízko. Ako tak kráčajú, zrazu tento muž, vieme, že je to Ježiš, sa im jednoducho prihovorí. A práve tu je vidieť niečo veľmi silné a krásne. Že ich srdcia začínajú horieť. Že práve tým, že tento muž, Ježiš, im vysvetľuje, počnúť starého zákona, čo sa všetko na ňo vzťahuje, a ich srdcia začínajú sa zapalovať. Začínajú horieť. Práve im aj tak vyčíta, že sú nechápaví a ťarbaví uveriť toto všetko, čo sa malo stať s Ježišom Kristom, s Mesiášom. To, že musel trpieť. Áno, Ježiš im chce vysvetliť práve tú ich beznádej, že Pán koná aj cez kríž. Kríž patrí k Božiemu plánu. Čo je zaujímavé, že Ježiš nespraví zázrak, ale pripravuje srdce. Cez čo? Cez slovo. A toto je krása. Ježiš nerobí v našom živote zázraky, ale pripravuje naše srdcia, aby sme ho prijali. Cez slovo. Cez Božie slovo. Slovo, ktoré má moc meniť naše srdcia. A ako oni sami neskôr povedia, či nám srdce nehorelo, keď sa s nami rozprával. Áno. A toto je tá druhá myšlienka. Keď Pán hovorí, srdce sa prebúdza skôr ako naše oči. Srdce Pán prebúdza, keď hovorí do nášho života. Na záver mu povedia, ostaň s nami, veď už je večer. A
tak ostanú spolu a on láme chlieb. A práve v tomto, že láme chlieb, oni ho spoznajú a on im zmizne. Práve tento rozlomený chlieb, táto sviatosná prítomnosť Ježiša Krista medzi nimi. To je to spoznanie skrze chlieb. A veľmi intimné. Ak chceš poznať Krista skrze sviatosný chlieb, teda Eucharistiu, ho môžeš spoznávať veľmi silno a intimne. A toto je sila, toto je krása. A tak môžem povedať, že je tu určitá pedagogika, určitá postupnosť, že Ježiš hovorí slovo, Ježiš láme chlieb a tak sa dáva spoznať. Písmo, ktoré hovorí, Eucharistia, ktorú príjmame a vtedy my nielen Ježiša spoznávame, nielen ho poznáme, ale my s ním žijeme. Prajem každému jednému z nás, aby Božie slovo a Eucharistia, dve stĺpy pre nás život, ktoré nám pomáhajú vnímať, že Kristus je na našej ceste s nami, na tej ceste životom.